Ahojte, dobré ránko, vítajte pri ďalšom mojom vlogu a dneska sa už nachádzame v Chorvátsku. Na Makarskej. Boli sme tu jednu noc na tomto ubytovaní, kde sa nachádzame práve teraz a ideme sa sťahovať na druhé, pretože to není voľné celý čas, takže ideme sa sťahovať za 10 minút. Ideme teda do druhého ubytovania. Rýchlo vám to tu ukážem, ako to tu vyzerá. To je inak výhľad z balkóna. Toto je takýto balkoník. A tam je pláž. Asi 5 minút peši. Tuto je kuchyňa. Takto. A tuto raňajky som super, som bola šikovná, tak toto vyzerá po mne po raňajkách. Tuto som spala ja, toto bola moja izba. To už som zbalená, vidíte. Opelovací krém nachystaný. Toto bola moja kúpeľňa. Aj práčka tu je. Tuto je ďalšia izba. Takto. A ďalšia kúpeľka. Ešte nemôžeme ísť na druhé ubytovanie, takže ideme si dať veci do auta a ideme si dať veci do auta a ideme na pláž. A sme tu. Už hneď z rána peče slnko. Už sme došli z pláže na nové ubytko. Idem vám to ukázať trošku. Takže tu je jedna izba, tu je moja izba. Ešte tu nemáme veci, lebo ich máme stále v aute. Tuto je jedna kúpeľka. Stále mám plavky. Lebo vonku je také teplo. Tuto je proste jedáleň. Chladnička, taká malá kuchynka. Tu je ďalšia izba. No a tu je ďalšie vecko, ďalšia kúpeľka. Vlastne je to iba trošku nižšie, čo je lepšie, ako bolo to staré ubytko. A tuto máme ešte aj stolík vonku. Stolík vonku máme, lebo teraz sme není na poschodí, takže nemáme terasu, ale máme vlastne terasu. Nemáme balkón, ale máme terasu. Takže došli sme akurát na pizzu, na obed. Ako máš pizzu? No, so syrom. A vy máte ako? Tiež úžasné. Thank you. Ďalšie piva. Zdravie. Zdravie. Výhľadík na detský park. Na zdravie. Ananás. A došli sme na naše miestečko. Ideme sa kúpať. Už sme sa vrátili z pláže a potrebujem pitný režim doplniť. A tu už sa varí večera. Už sa to robí. Zatiaľ, kým sa spraví večera, hádajte, kam ideme. Ideme nájsť coconut water. Lebo na pláži v obchodoch nemali. Normálne, že nemajú kokosovú vodu. Večera je na stole. Bambína do tej šťavy. Je to také. To bude dobré. Vidíš, Rožko. Málo si dal. Za to. Tak. No, to je taký špeciál. Ja už normálne neviem, ako sa vyrábajú tie videá. Áno. Že máme papriku so syrom a s rajčinami. Nechoď sem! Ideme teraz trošku na prechádzku, na večernú prechádzku do mesta. Coconut water v ďalšom obchode. Našli sme DM-ku, možno tam bude kokosová voda. Ideme pozrieť. Nič. Neverím, že som našla kokosovú vodu. A už sme v prístave. Tu sme. Pozrite sa z hore tá loď. A
došli sme na Makarské námestie. Došli sme a môžeme ísť naspäť. Už sme na apartmane, vonku bolo, že aj v noci podľa mňa 35 stupňov, ale už sme teda vnútri, klíma nastavená na 18 stupňov, ale dám to vyššie, lebo to bolo fakt zima. A týmto končím dnešný vlog, dúfam, že sa vám páčil a vidíme sa pri ďalšom. Čaute!